Dobrý deň. Rád by som vás uvítal pri pozeraní tohto videa, ktoré vlastne som natočil za účelom predviesť Mikrotik a spraviť vám taký úvod do technológie, úvod do funkcií. A dúfam, že tieto videá, ktoré budeme distribuovať, vás zaujmú a ukážu vám cieľ a možnosti Mikrotik systému. Čo je vlastne cieľom týchto videí a školení? Je uviesť ľudí, technikov, profesionálov k tomu, aby videli funkcie, aby vedeli, kde čo ako použiť. Našli jednotlivé aplikácie, kde tento systém sa dá aplikovať a nahradí niektoré staršie systémy, prípadne systémy, ktoré sú nevyhovujúce v existujúcich inštaláciách a samozrejme budete ich vedieť následne tie zariadenia aplikovať aj do nových projektov, kde je potrebné použiť všetky tie funkcionality, ktoré Mikrotik vlastne podporuje. O tom vlastne kto som a čo som. Takže moje meno je Martin Kruk. Pôsobím na Slovensku ako Mikrotik tréner zhruba asi od roku 2007, kedy som si vlastne spravil posledné školenie, a to je Mikrotik tréner. S Mikrotikom pracujem zhruba asi už 2004 roku a organizujem na Slovensku, Čechách, Maďarsku a v okolí školenia pre Mikrotik systémy. Za moju kariéru som otvoril niečo cez 120 kurzov a vyškolil cez 1400 účastníkov, či už certifikovaných alebo necertifikovaných kurzoch. Ďalej sa zaoberám otváraním Mikrotik akadémií na Slovensku. Je to činnosť, ktorá je samozrejme ťažká, náročná, pretože každá škola je komplikovaná, každé to nejaké nasadenie má inakšie propozície. Ale Mikrotik akadémia pomáha žiakom dostať sa k vedomostiam, za ktoré by náš museli platiť veľmi ťažké peniaze. Mikrotik akadémie sú pre tých žiakov zadarmo, čiže od tých učiteľov dostávajú informácie, ktoré samozrejme si prešli tými školeniami, prešli si jednotlivými funkcionalitami a dostali nich vlastne komprehenzívne školenie MTC na Network Associate, ktoré je to plný certifikát, čiže je to celosvetovo uznávané a samozrejme ten žiak musí spraviť na konci toho semestru alebo teda toho školského roku musí robiť certifikačnú skúšku, ktorá potvrdí jeho vedomosti. Za týmto účelom som aj pripravil vlastne takéto sériu návodov, sériu školení, ktoré samozrejme chcem takto aj natočiť takým spôsobom, aby ste to mali aj v také nejakej videopodobe a zároveň aj samozrejme k tomu budú nejaké materiály, nejaké workshopy, ukážky, postupy jednotlivých aplikácií, postupy jednotlivých konfigurácií. Ďalej by som vlastne povedal niečo o Mikrotiku. Mikrotik je vlastne lotyšská firma. Samozrejme bola to pôvodné Rusko, takže je to jedna z krajín, ktoré sa oddelili a po tomto prevrate vlastne firma priamo bola založená v roku 1996 a začali vlastne v výrobe, alebo teda vo vývoji softvéru. Ten softvér mal robiť nejaký routing, mal robiť vlastne nejaké funkcionality, ako napríklad Shaper a tak ďalej. No a v zásade z tohto nám vznikol až tento systém, ktorý vlastne dnes používame a ktorým sa budete teda sa stretávať.
Následne MikroTik, keďže jeden z majiteľov je aj design, alebo teda hardwareový inžinier, následne MikroTik začal vo vývoji hardwareu. Najskôr samozrejme to bolo na nejakom profi PC, na nejakej profi PC platforme, ale neskôr vlastne niekedy v roku 2003-2004 začali vznikať prvé routerboardy, routerboard 100, routerboard P32 a podobné, ktoré vlastne už vtedy v tom momente boli veľmi dobre postavené pre ten trh, ktorý vlastne, kde bola obrovská diera, kde neboli zariadenia, neboli dostupné, alebo bolo ich málo, alebo boli veľmi drahé. MikroTik dosť prerazil ale následne v týchto hardwareových platformách a v tomto období už sa robí niečo cez 42 routerov v rôznych variáciách, kombinácie portov, wirelessu, optických portov, takže sú tam aj zariadenia pre end user, teda aj pre toho obyčajného užívateľa domov. Sú tam zariadenia aj pre core network, pre providerov, veľmi silné profesionálne zariadenia, ktoré v porovnaní cena výkon predstihujú iné renomované značky. Ten vývoj toho softveru vlastne začal, alebo to je vlastne hlavný produkt MikroTik Router OS a je v zásade postavené na Linuxe, čiže skladá sa z takých, by som povedal, celkov, balíčkov a samozrejme, keďže je určený pre rôzne systémy, nie len pre routerboard, kde tú licenciu mimochodom, alebo teda ten software je vždy nainštalovaný priamo v routeri, nemusíte už nič robiť, ale môžete to nainštalovať aj na iné platformy. Čiže môžete to mať na PowerPC, môžete to mať na x86. Routerboard má vydaných vlastne momentálne 1, 2, 3, 4, 5, 6 rôznych platformiem. Taká tá najsilnejšia je Tile, ktorá je určená pre Cloud Core router CCR. Potom taká tá stredná rada MIPS BE procesory pre routerboardy, povedzme RB 433 alebo 435, RB 711, RB 951, s ktorými sa určite tiež budete stretávať. Takisto je tam platforma pre switching, to je Cloud Router Switch. Taká najnižšia kategória výkonnostne CPUčkovo boli MIPS LE procesory, to boli tie staré pôvodné P32 a RB 112, ktoré už sa momentálne nevyrábajú. Nová technológia, ktorá prichádza, je napríklad SMIPS, ktoré vlastne máte tieto zariadenia aj na stole a budete s nimi pracovať, je to HAP Lite. Aj keď ten vývoj a to zariadenie je lacné už v tomto momente oproti predchádzajúcim cenám, keď napríklad RB 532 stála na slovenskej koruny niečo cez 6 000 korún, a teraz tento HP Lite stojí na úrovni 30 eur, 35, tak tomto máte procesor, ktorý je takto na 600 MHz a podobné, čiže naozaj vysokovýkonné zariadenia proti tým starším, ktoré boli takto na 300 MHz alebo maximálne do 400 MHz. Samozrejme, ten vývoj ide dopredu a môžete to nainštalovať napríklad aj na PowerPC, kde sú RB 800, RB 1000 takéto rady, alebo aj iné produkty od iných výrobcov, napríklad Wrap, veľmi obľúbený. No a posledná je tá PowerPC, teda posledná je PC x86 platforma, kde sa dá tento software nainštalovať na veľmi vysokovýkonné mašiny a inštaluje sa to do dual Xeon alebo dual CPU Xeonových serverov s viacerými sieťovými kartami za použitia vysokého výkonu.
A tak ako som spomínal, vždy keď si kúpite routerboard, čiže nejaký routerboard si kúpite, tak vždy v ňom už dostávate nejakú licenciu vlastne zadarmo. A napríklad v tomto HP Lite je licencia L4, je to Access Point, L4 je Access Pointová. Licencie sú od L0 až po L6. L6 má samozrejme najvyššie funkcionality, neobmedzené počty pripojení PPP tunelov napríklad. Má tam neobmedzený počet pripojení pre rádiu server. Dobre. Čo týka licencovania, to má nejaké zmeny, nejaké novinky zo strany Mikrotiku k virtuálnym licenciám, virtuálnym routerom, pretože samozrejme ten router sa dá inštalovať aj do virtuálneho počítača. A tie potom budem prebrať ďalej, keď sa budeme dostať k tým licenciám a už tým detailom. Teraz by som sa chcel vlastne v ďalšej obrazovke pozrieť vlastne na funkcionalitu RouterOS a čo vlastne na ten router v základe vždycky z toho základnou konfigurácií poskytuje. Vždy to bude router. Hej. Je to postavené na tom jadre toho Linuxu a tento Linux jadro vždycky bude router. Bridge je vlastne tým pádom nadstavbová funkcia, keď sa zabridžujú nejaké interfejsy. Následne tam máme funkcionality ako napríklad Shaper, hej, čiže môžeme urobiť naozaj veľmi precízny shaping pre jednotlivých užívateľov alebo pre skupinu užívateľov. Je to veľmi variabilné, komplexné. Bežná funkcionalita Firewall, ktorý je vlastne implementovaný Mikrotiku, je vysokovýkonný, naozaj postavený tak, aby aj malé zariadenie bolo schopné spraviť slušný firewallový systém bez toho, aby s tým bol nejaký problém do budúcna. Ďalšie funkcionality, na ktoré sa Mikrotik veľmi používa, je wireless, čiže Wi-Fi, bezdrôtový access point alebo klient. Ako som spomínal, napríklad to HP Lite má L4, ktoré je access point, a druhé zariadenie, ktoré budeme si ukázať, s tým budeme pracovať, je routerboard SXT, niečo takéto. Toto zariadenie je veľkoväčšinou stávané ako na klientský prípoj, čiže toto máte na okne a týmto sa pripájate na access point k toho providera. Tieto zariadenia majú väčšinou licenciu L3, čiže iba klient, nemajú access point wirelessový. Toto je obmedzenie, také najhlavnejšie obmedzenie medzi L3 a L4. Následne samozrejme software funkcionality, ako napríklad proxy, hej, čiže transparentné proxy si máme vytvoriť naozaj priehľadné, bez toho, aby ten zákazník videl, že čo je, aký tam ten problém. To transparentné proxy pre web, pre DNS služby, nejaké ďalšie veci, ktoré samozrejme viac napadli. Samozrejme to webový proxy tam je. Sú tam aplikácie a priamo pripravený rádius, ktorý viete aplikovať pre užívateľov, pre autentifikáciu užívateľov priamo. Hotspotový systém. Naozaj odklikaním setupu si vytvoríte hotspot s Captive portálom, ktorý je editovateľný. Viete si ho zmeniť, upraviť. Kopec ďalších iných funkcií, dynamický routing, MPLS, multicast, IPv6 samozrejme, VPN-ky, SSTP, OpenVPN, IPsec, z hľadiska bridgingu Mikrotik má svoj vlastný Rapid Spine protokol, ale má aj aplikáciu Mesh protokolu a kopec ďalších. Takže to je tak, by som povedal, komprehenzívne povedané o RouterOS ako takom a následne vlastne by som ukázal pár možností hardvéru z pohľadu Mikrotiku, teda všetky hardverové veci a platformy sú vydávané pod názvom Routerboard. Routerboard s následným označením RB a už konkrétne zariadenie, napríklad toto, ktoré tu máme, teda
aby som nemal hovoriť nohami. Toto, ktoré tu máme, je HP Lite, typové značenie RB 941 pomočka 2 ND. 9, to prvé číslo 9 je rada. Tá rada určuje CPU a chipset, ktorý je tam použitý vnútri v tom zariadení. 4 znamená počet Ethernetov a 1 znamená počet wirelessových interfejsov. To, že je to pomočka 2ND, znamená, že tam je 2,4 GHz N-ková karta 802.11n a toto malé zariadeničko je vlastne určené priamo pre domácich používateľov svojou jednoduchosťou, počtou portov, cenou samozrejme, ktorá je pod 25 € z pohľadu teda bez DPH. Z pohľadu takého užívateľa samozrejme tá cena robí veľa. A toto zariadenie je tak na stôl, vidíte, že to má 4 porty, jeden port je vstupný. Má to samozrejme toto zariadenie iba 100 megabitové porty, nemá to gigabitové porty, ale gigabitová verzia je len o niečo drahšia oproti tomuto. Má tu takú novinku, napájanie cez micro USB. Je to vlastne 5V zariadenie. Je to robené práve kvôli tomu, lebo to micro USB začína byť takým, by som povedal, štandardom pre univerzál USB napájania. Veľa ľudí má priamo vždycky na stole, či už nejaký USB switch, alebo priamo z počítača si to viete napájať káblom napájacím do toho zariadenia, nemusíte mať ďalší zdroj. Je to samozrejme nie nejaký extrémne veľký príspevok k ušetreniu energie, ale celkovo, keď si vezmete, že každý z nás má na stole zariadenia, ktoré stále bežia a majú povedzme 10 W spotrebu celkovú a vy tých 10 W vypnete a to zariadenie vám vydrží 5 rokov alebo 10 rokov na tom stole samozrejme fungovať, tak za tých 10 rokov je to signifikantný rozdiel. Takže toto je taký malý príspevok k tomu, aby tie zariadenia začali byť trošku už aj ekonomicky by som povedal k tomu životnému prostrediu responsibilné. Ethernet 1, to vidíte, ten je tu, je označený ako internet a tento port je určený na pripojenie vlastne vstupu, čiže internetu zvonka, čiže ja tu napájem USB-čkovým káblom. Treba si dať pozor samozrejme, ako to napájate, to micro USB je to také trošku labilnejšie, čiže nápisom hore, nápisom k sebe to budete pripájať. Zariadenie nám za chvíľučku nabehne, no a keď nám nabehne, tak vlastne môžeme si pripojiť internetový kábel, ten mám tu, ten je červený a na tomto kábli vlastne mám prívod internetu sem do tejto zásuvky a môžem to teraz zapojiť do Ethernet 1. Keď to zapojím do Ethernet 1, tak zariadenie získa IP adresu cez tento Ethernet port a zároveň, keďže tam nejaká určitá defaultná konfigurácia, je tam hneď zapnutý firewall. Čiže už aj ten domáci užívateľ sa nemusí báť, že musí robiť nejaké extenzívne konfigurácie už v tomto momente na to, aby si zabezpečil to svoju sieť vo vnútri. A bude mať už v defaultnej konfigurácii zabezpečené pripojenie zo strany zvonka. Takže keď máme toto pripojené, zariadenie získa svoju IPčku, už následne je tam vlastne wirelessová karta, môžem si priamo pripojiť napríklad telefón na tento wireless. Ukážem takú špecialitu následne toho tlačítka RES, ktorý je tu. Alebo môžem samozrejme použiť kábel a pripojiť si ho, toto je kábel, ktorý mi ide do počítača, a pripojiť si ho do Ethernetu 2 alebo až 4. Čiže mám tu vlastne 3 Ethernety, ktoré sú také bežné pre bežné zariadenie. Takže takýto bude nejaký defaultný setup tohto zariadenia. Nič nemusím konfigurovať, už v tomto prvom momente nemusím nič konfigurovať a môžem vlastne fungovať smerom vonka na internetu. Všetko je defaultne nastavené. My sa samozrejme budeme učiť, ako túto konfiguráciu spraviť ručne, tak aby sme vlastne vôbec pochopili, že čo robíme a ako to má vyzerať.
Ďalšie zariadenie, s ktorým sa budeme stretávať, je Routerboard SXT. Routerboard SXT je 5 GHz zariadenie. Ako také vlastne je práve predurčené na také, vidíte, že vonkajšie inštalácie a má vlastne aj uchyty, všetko k tomu tak, aby ste vlastne to dali na nejakú rúrku, na nejaký stožiar. Má to jeden ethernetový port, ktorý je zároveň aj PoE in, čiže napája sa to cez tento ethernetový konektor. A samozrejme k tomu zariadeniu dostanete aj PoE injektor, v tomto prípade tento je gigabitový, pretože toto je gigabitové zariadenie, ale zase sú tam rôzne variácie tých zariadení niekoľko, takže budete mať 100 megabitové, gigabitové, podľa toho samozrejme na aké použitie to je. Konkrétne toto je SXT5 HP AC, čiže je to 5 GHz zariadenie, high power, to je to HP, a je to 800 AC. Čiže vysokorýchlostné s možnosťou prenosu až do nejakých zhruba asi 600 megabit za sekundu. Takisto ako je to prvé, má vlastne nejakú defaultnú konfiguráciu, je nejakú základnú IP, čiže keď sa napichnete kábel do tej Ethernet jednotky, tak vám dávam to IP do počítača a už si viete spraviť prvotnú konfiguráciu toho zariadenia, ktorú by ste potrebovali. Má to nejakú defaultnú IP adresu, je to IP 192.168.88.1 a je tam aj zapnutý, ako som spomínal, DHCP seriál NATko, a ako WAN port, čiže ten, kde sa pripája na internet, je wireless, čiže tá Wi-Fi-ková prípojka. Ďalej si povieme niečo o prístupe do zariadení, ako sa vlastne do toho zariadenia dostaneme, ako sa dá nejako správovať. No a MikroTik to má dosť, tak by som povedal, takú širokú škálu možností, ktoré sa dajú robiť. Tie bežné prístupy, ako poznáte, Telnet a podobné, samozrejme tam sú. Je tam možnosť pristupovať za použitia enkrypcie, čiže cez SSA terminál. No a MikroTik má svoju vlastnú takú konzolu a grafické prostredie, ktorý toto grafické prostredie sa volá Winbox. A má aj webové prostredie, alebo teda už aj webové prostredie, ktoré sa veľmi podobá tomu Winboxu. Táto aplikácia sa, alebo teda toto prostredie sa volá Webbox. Webbox v poslednej dobe, v posledných verziách naozaj už veľmi kopíruje Winbox, ktorý sa používal doteraz. Winbox má takú nevýhodu, že je to iba Windows aplikácia. Takže vlastne napríklad v Linux alebo v ďalších iných systémoch to sa dá pustiť len cez emuláciu. Ale samozrejme, napríklad keby ste chceli konfigurovať router cez tablet, tak by vám to nešlo. Takže to webové prostredie, ktoré tam je teraz funkčné, je plná kópia a plne konfigurovateľný interfejs pre naše systémy. Samozrejme, je tam aj sériová konzola pre zariadenia, ktoré majú túto sériovú konzolu. Niektoré z tých routerov majú COM port pre pripojenie sériovej linky. Je tam možnosť používať aj SNMP management. MikroTik má free zadarmo SNMP management, ktorý sa volá Dude. Je to veľmi užitočný nástroj a jednoduchý, prehľadný. Dobre. MikroTik okrem týchto aplikácií, ktoré tam má, čiže Mac, teda okrem toho Winboxu, má aj prístup cez L2 vrstvu, keď ešte nemáte nastavenú IP adresu na tom zariadení. Volá sa to Mac Winbox alebo Mac Telnet. Mac Telnet viete pristupovať z jedného zariadenia na druhé zariadenia bez toho, aby boli nakonfigurované IP adresy, čo je veľká výhoda pre IT profesionálov, ktorí potrebujú konfigurovať na veľkú vzdialenosť zariadenia. Ďalej mám zo pár poznámok k zásadom bezpečnosti a ako prvé vlastne odporúčam
hneď zmeniť defaultné meno a heslo, pretože vlastne defaultne je to admin bez hesla, a vytvoriť si nového užívateľa. Samozrejme, administrátor a heslo root sa neodporúča, pretože prvý robot, ktorý vám napadne váš router, vám toto meno heslo odhalí a dostane sa na váš router, následne vás môže poškodiť. Takže hneď prvé si vytvárame užívateľa, dáme mu nejaké silné heslo, také samozrejme, ktoré si budeme pamätať. No a odporúčam pravidelne meniť tieto heslá, pokiaľ samozrejme tá požiadavka pre vysoké security. Pokiaľ tá požiadavka pre nejaké vysoké security nie je, tak stačí naozaj iba dostatočne silné heslo, veľké písmená, malé písmená, nejaké čísla. Najčastejším spôsobom administrácie je grafická konzola od MikroTiku, ktorá sa volá Winbox, a môžeme samozrejme túto komunikáciu použiť aj v zakryptovanom alebo enkryptovanom stave, keď máme na routeri nainštalovaný balíček security, ktorý defaultne je nainštalovaný a zapnutý, a následne stačí, keď v aplikácii Winbox.exe zaškrtneme Secret Connection, následne toto spojenie medzi našim počítačom a tým routerom už je enkryptované a nie je také jednoduché sa na to pripojiť a nejak odchytávať túto komunikáciu. Ďalším spôsobom, ktorý používame na administráciu, je telnet, a tam pri tomto telnete máme možnosť použiť SSH, čiže Secure Shell, a tým pádom zase máme kryptovanú komunikáciu. Takisto z routera môžeme vytvárať SSH session na ďalší router, napríklad cez stávanú SSH aplikáciu. Pokiaľ používame to na nejakú aplikáciu, napríklad z Windowsu, môžeme použiť pooty. Veľmi veľkou výhodou je to, že nemusíme používať mená hesla, ale môžeme použiť napríklad certifikát, ktorý bude nahratý v našom počítači, a cez ten certifikát nás vlastne to pooty prihlási. To isté platí pre prenos súborov, čiže FTP. FTP má takisto vlastne SCP, má takisto enkryptovanú voľbu, a tá je SCP. SCP klient, ktorý pre Windows, napríklad WinSCP, ktorý môžeme používať na prenos, zabezpečený prenos súborov z routera na počítač. Všetky tieto možnosti, ktoré vlastne budete používať na prístup do toho routera, tak vidíte, že majú vždycky zabezpečenú verziu, a defaultne, samozrejme, keď použijete napríklad toto pooty alebo použijete Winbox so zaškrtnutým Secured Connection, tak budete vždy fungovať so kryptovaným spojením. Vidíte, že na bezpečnosť MikroTik naozaj dbá na to, aby to bolo čo na najvyššom štandarde, na najvyššom leveli. Poďme sa teda pozrieť na to zariadenie, ktoré som spomínal. To je ten Winbox. A sú tam teda dve možnosti. Bude to L2 alebo L3, čiže L2 je tá cez MAC adresu, L3 je cez IP adresu. Cez IP adresu sa samozrejme to zariadenie vieme pripojiť iba vtedy, keď budeme nakonfigurované správne IP adresy medzi počítačom a tým zariadením, tým routerom. Funguje to následovne. Pustíte si teda Winbox Loader, winbox.exe, budete vidieť, kliknete na 3 bodky, ktoré spraví Neighbor Discovery, spraví zistenie vášho okolia a vyhľadá vám ten routrik. Ten routrik jeho defaultná IP je 192.168.88.1 a dá vám aj správne IP na váš počítač. Čiže keď kliknete na IP adresu, tak pôjdete do toho zariadenia cez IP adresu. Keď kliknete na MAC adresu, tak pôjdete cez L2 vrstvu, cez teda MAC Winbox. Takže ja kliknem na IP, login, píšem admin a password bez hesla. Dávam enter a zariadenie sa mi pripojí. Ako vidíte, tam menu máte na ľavej strane, kde sú všetky funkcionality. Týmito funkcionalitami budeme prechádzať v ďalších školeniach. Len taká rýchla ukážka, napríklad
ten telnet môžete použiť takým spôsobom, že priamo napríklad, že v tom inboxe je tlačítko New Terminal a cez New Terminal si otvoríte telnetový prístup do toho routera a môžete priamo do ňu písať príkazy ručne. Nemusíte to vyklikávať, ale môžete ich písať cez príkazový riadok. Ako vidíte, je to dosť dôležité vedieť, že ktoré porty sú defaultne otvorené. Na Mikrotiku je to veľkočíslo, teda ten Inbox 8291 port. A potom tie bežné FTP, SSA, port 21, 23, Telnet, Webfig a hotspot bežia na porte 80. Hotspot, keď máte už pustenú tú, teraz spravíme tú hotspot konfiguráciu, tak prevezme ten konfiguračný web a už tam bude iba ten hotspotový. Pokiaľ si nahráte certifikáty do routera, tak viete použiť aj SSL webovú službu, čiže na porte 443. A potom samozrejme sú tam pustené služby, ktoré sú potrebné pre beh systému. Napríklad ICMP. Hej. Je tam DNS, čiže UDP TCP53. Je tam OSPF protokol, keď máte pustený dynamický routing, to je protokol 89 a tak ďalej. Podľa toho, aké funkcionality používate, či už dynamický routing alebo nejaké ďalšie veci, tak treba brať v ohľad tieto porty, ktoré potrebujete otvoriť vo firewall, aby ten router mohol komunikovať so svojím okolím. No a ako som spomínal, samozrejme tam bežia aj tie Macové služby, ako je Mac Telnet a Mac Winbox, ktoré bežia na porte 20561 UDP. Takže tie veci, ktoré sa bežne nepoužívajú, tak tie porty sa vo firewall veľkoväčšinou vypínajú, alebo sa robí drop teda na všetko, čo zostáva, urobí sa akcept alebo akceptovanie iba tých portov a tých prístupových, by som povedal, IP adres zvonka, ktoré potrebujeme. Veľa možností, zase budeme si to prechádzať vo firewall, keď budeme vytvárať firewall pre také bežné použitie, ktoré si môžete potom samozrejme používať aj vo vašich inštaláciách. Toto je, by som povedal, taký nejaký hlavný smer, kam budem smerovať, alebo kam budem robiť konfigurácie ďalších zariadení firewallu a zabezpečenie systému, ktoré vlastne je jedno z prvých krokov, ktoré budeme robiť. No a v neposlednej rade potrebujeme vedieť, ako spraviť zálohu a reset toho zariadenia. Takže záloha je určite vec, ktorú netreba nikdy zabúdať, keď robíte nejakú zmenu v konfigurácii, automaticky spraviť zálohu, alebo mať automatizovaný systém, ktorý vám tie zálohy vytvára každý deň napríklad, alebo raz za týždeň, podľa toho, ako je potreba. Takže je to veľmi jednoduché. Otvoríte si teda Winbox, otvoríme si Winbox, vo Winboxe si otvoríme nový terminál a môžeme použiť textový export, ktorý je čisto čitateľný. Ten export vám vypíše zoznam príkazov, tak ako keby ste ich písali cez konzolu. Zoberiete si potom nový router, prekopírujete si túto konfiguráciu do nového routera a voilà, máte taký istý router s takou istou konfiguráciou. Alebo môžeme použiť vyexportovanie do súboru. A ten príklad je veľmi jednoduchý. Otvoríme si nový terminál, export file rovná sa a názov súboru napríklad záloha. Tak odošleme a ako vidíte, vytvorí nám to vo files súbor, ktorý si následne cez drag and drop môžete priniesť na plochu. Určite si na to za chvíľku zvyknete z Mikrotiku a do Mikrotiku krásne drag and dropom z plochy napríklad, alebo z nejakého adresára môžete nahrávať súbory alebo aj z neho si nahrávať. Takisto update sa robí tak, že sa to robí drag and dropom. Táto tomu neskôr. Dobre. No a posledná vec, ktorú samozrejme, toto ak ste si všimli, ten export je dosť nebezpečný, lebo je to v textovej forme a preto pokiaľ chcete mať zabezpečené backupy, ktoré nebude môcť nikto len tak čítať bez toho, aby mal vaše heslo, pretože aktuálne sa vlastne backupy, ako vidíte tu, to je files, tlačítko backup,
tak od vás vlastne vyžiada napríklad heslo, ktorým si môžete tento súbor zakryptovať, alebo je aj defaultne enkriptovaný. Ten súbor je defaultne enkriptovaný vašim heslom, ktorým ste prihlásení. Pozor, samozrejme, keď ste prihlásení admin bez hesla, tak to bude problém. Keď ale máte prihlásenia už správne užívateľa a ste ním prihlásení, tak enkripcia pôjde automaticky s týmto vašim menom, heslom, cez ktorý ste prihlásení. Tým pádom tento súbor môžete bezpečne preniesť aj cez internet, poslať ho mailom alebo skriptom, ktorý vám to bude posielať na vašu e-mailovú adresu napríklad. A nemusíte sa báť, že vám ho niekto hackne, získa heslá do vášho systému. Reset do defaultných tzv. Factory settings toho zariadenia, ktoré budete používať dosť často, keď budete robiť rôzne laboratória, rôzne konfigurácie. Treba vždy začať s čistým routerom a jeden zo spôsobov, ako je to spraviť, je použiť to tlačítko reset na tom routeriku. Ten postup treba dodržať, pretože to tlačítko reset má viacej funkcií, takže treba vedieť presne, ako to spraviť. Takže to teraz ukážeme. Prvé, čo spravíme, tak odpojíme ten router od napájania. Následne nejakou spinkou alebo perom stlačíme tlačítko reset. Treba si dať pozor na to tlačítko, je to relatívne jemné, určite do toho netlačte nejakou veľkou silou. Jemne pritlačiť, ak zacítite kliknutie, tak takto tlačítko vlastne držte. Následne zapojíme napájanie. S zapojeným napájaním stále držíme tlačítko reset a čakáme, kým ledka aktivity nezačne blikať. Keď začne blikať, čo je zhruba asi po nejakých 10 sekundách, reset púšťame a následne zariadenie už sa reštartne a nahrá sa do ňa defaultná konfigurácia. Všetky pôvodné alebo veci, ktoré tam boli predtým nahraté, sa vyprázdnia. Pozor na to, pokiaľ nemáte správny backup, tak odložený, tak všetko bude čisté, prázdne. Následne samozrejme si pripojíte váš počítač do internetu 2, 3, 4 a môžete pokračovať v konfigurácii a robiť ďalšie veci. Ako som spomínal, to tlačítko reset má viacej funkcií. Napríklad má možnosť použiť alebo zapnúť duálny BIOS. Druhý BIOS, ktorý je backupový v tom zariadení nahratý, pre prípad, že by sa vám ten prvotný pokazil. Alebo pri update alebo pri niečom podobnom. Druhá možnosť je urobiť preinštaláciu routera cez netinstall, cez Ethernet 1 a cez bootovanie cez Ethernet. To je vtedy, keď to tlačítko držíte veľmi dlho, až kým sa router sám nereštartne, vtedy nabehne rootovanie cez Ethernet 1. Zase si to budem ukazovať v nejakých ďalších školeniach, v ďalších videách. No a posledná funkcionalita tohto tlačítka, keď router beží, keď všetko funguje správne, tak ho môžete použiť ako na pripojenie wirelessového klienta, zabezpečené pripojenie wirelessového klienta, tzv. VPS systém. Je to taká nová vec, nová funkcionalita, ktorá vám umožní pripojiť wirelessových klientov bez toho, aby museli vedieť VPA kľúč. To je vlastne dynamicky pridelené VPA kľúča. Dobre, no a to je vlastne na dnes všetko. Dúfam, že som vás dosť dobre uviedol do problematiky mikrotiku, opísal nejaké funkcie a dúfam, že vás to trošku motivuje k tomu, aby ste sa dostali hlbšie. Opis jednotlivých funkcií, školenia, videa budú pokračovať a budem vlastne postupne vydávať jednotlivé časti. A budem aj veľmi rád, keď dostanem nejaký feedback od vás, nejaké otázky, ktoré bude k tomuto školeniu alebo aj k ďalším školeniam. Môžete mi to napísať samozrejme na Mikrotikový Facebook, kontaktné informácie uvidíte dole nižšie, samozrejme ako posledný slajd, alebo mi to môžete poslať e-mailom, e-mail kruk@mikrotik.ku. Dobre, to je vlastne všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a ešte poslednú vec, ktorú by som chcel teda uviesť, je, že ako poďakovanie
spolupracovníkom a ďalším školiteľom Mikrotiku, ktorí budú poskytovať aj nejaké ďalšie materiály pre tieto školenia, ktoré budeme takto následne prezentovať. Takže to budú samozrejme obsiahlejšie, dúfam, že to budú obsiahlejšie celky, ktoré vám budú ponúkané ako videá, ako prezentácie, ako školenia. Pracovné listy samozrejme pre vytváranie laboratórií vo vašich školách alebo firmách. Takže ďakujem vám veľmi pekne a už sa teším na ďalšie stretnutie. Dovidenia.